Toto je likvidácia skladových zásob, kempingu, kresiel a lehátiek, aká tu ešte nikdy nebola. Ak ťa to zaujíma, tak sleduj ďalej. Tak najväčší distribútor a výrobca kempingového vybavenia na Slovensku, Delfín, sa rozhodol, že nebude pomalom predávať tieto záležitosti, ale že pôjde na to pekne z hurta. A urobili giga výpredaj, čiže sú tam vyššie 40% zľavy na tie kempingové veci. A už takéto kresielko kúpite od 45 eur. A profi, veľkú posteľ, čo stála 200, tak skoro za polovicu. No poďme sa pozrieť bližšie na to. Takže toto kresielko, ktoré stálo okolo 70 eur, doporučená cena bude teraz za 45. Najvyššia kategória je Ergonia, ktorá je hrubo polstrovaná, kľudne aj pre veľkých chlapov, a má toto polohovateľné opierku hlavy, ktoré si viete regulovať. Tak tá bude stáť okolo 80 eur a stála okolo 120-130. Ďalší model takisto okolo 80 eur bude stáť. Jeden, druhý. Potom máte tu základné lehátko, ktoré odporúčaná cena stála 159 eur, teraz okolo 90 eur. To, čo som spomínal, profi lehátko, jedno z najpredávanejších, GT8, kde už máte vystužovaný zadný chrbát, tak teraz je na miesto 199 eur okolo 110. A giga veľká posteľ Flat Lux, tak tá stála okolo 260 alebo 240 eur a teraz je za nejakých okolo 170. Máme ich tu vo zvolenie, môžete si ich prísť vyskúšať alebo kľudne si ich môžete objednať a my vám ich pošleme domov. Ale urobili sme ešte jednu akciu navyše, a to, keď si zoberete dve veci od Delfínu, tak napíšte do poznámky: chcem držiak za 1 cent a my vám pribalíme tento držiak na plechovku, ktorý si môžete namontovať či na lehátko alebo na kreslo, len za ten 1 cent. Priatelia, táto akcia sa určite nebude opakovať, lebo toto je len kvôli tomu, že majú preplnené sklady a je pravý čas si to kúpiť. Takže nech sa páči, sme tu pre vás vo zvolenie, kľudne zavolajte, poradíme. Čau, Majo Siro, Alibar Zavetým.